Judy, jste hlavní hvězda seriálu Děcko, který běží na České televizi. Jak se vám ta Klára hrála? Bola to veľká jízda, jak sa hovorí tu v Česku. Točilo sa to v jednom vlastne bloku. Tých pauz bolo málo, čo na jednej strane bolo výborné, lebo sme z toho nevypadli. Na druhej strane to bolo vlastne nielen psychicky, ale aj fyzicky vlastne náročné. Ale mám rada, že to divákov oslovilo. Veľa ľudí mi píše. Tak som rada, že Česká televize išla do takéhoto vlastně odvážného seriálu. Ona je taková hodně kontroverzní pro mnoho lidí, ta Klára. Čím vám třeba seděla, nebo naopak, co si vůbec u sebe nedokážete představit z toho jejího charakteru? Ja som ju tiež potrebovala pochopiť, ale v tej situácii, v ktorej nachádza a to, ako to ona cítí, tak je to jej rozhodnutie. A samozrejme je to kontroverzné, ale deje sa to, ale málo o tom hovoríme. Tak aspoň pomocou tohto seriálu sme mohli hovoriť aj o tom, že najdôležitejšie je, aby každé dieťa vyrástlo v láskyplnej rodine a malo šťastné detstvo. A ak priamo tá mama to nedokáže, tak je veľa možností, ako si s tým poradiť. Jak se vám točil porod? To byl asi opravdu fyzicky velmi náročný díl a rozhodně i psychicky, si myslím. Áno, pôrod je ťažká vec, pretože vlastne vy musíte hrať naozaj veľmi presvedčivo priamo tie bolesti, priamo ten pocit, ktorý ja vlastne osobne som ešte nezažila. Ja som sa inšpirovala videami na internete, pretože je ich celkom dosť, našťastie. Veľa žien sa točí pri pôrode. A na druhej strane je taká tá zvláštna, bizarná vec, že musíte naozaj tlačiť a zároveň nemáte tam nič, takže nemôžete, a keď tam niečo máte, tak nemôžete nič vytlačiť. Takže je to v tomto ohľadu také ako keby náročné, že vy naozaj vlastne musíte znázorniť pre toho diváka čo najviac naturalisticky a realisticky, ako to ide. Ale stále to je nejaké hranie, pretože to nie je naozaj. Takže v tomto to je vlastne náročné a zároveň je to vlastne taká extrémna situácia. Každý deň ženy nerodia, takže je to niečo, čo aj pre tú ženu je ako fyzicky, tak aj psychicky, aj emočně vlastně vyčerpávajúce. A kdo z těch párů by vám být Klárou byl nejsympatičtější, nejvíc vám přirostl? Beáta s Hubertem, No oni boli vlastne všetky istým spôsobom vlastne originálni. Na prvý pohľad práve Beáta s Hubertom sú extrémne nesympatickí. Asi tak by som to povedala, veľa ľudí mi to aj hovorilo. Áno, v prvním díle áno. Áno, ale práve oni majú takú krásny taký vývoj. Veľmi sympatický je práve pár Petra s... Ako sa tam Dan volá? Vladimír, Petr. Áno, Dan je Petr a Vladimír je Andrej, takže Petr a Vladimír, ktorí vlastne práve majú synovca pri sebe, že pomáhajú práve. A vlastne všetky, veľmi je sympatická Alica, veľmi sú sympatickí práve Tereza s Mírou, oni sa tam volajú Hanka a Krištof. Takže každý ten pár je úplne iný a vlastne to bol aj ten cieľ toho seriálu, že ukázať práve, aké rôzne druhy aj párov existujú, vzťahov, ľudí, rodín. Takže nič nie je vlastne čierno-biele a nič nie je na prvý pohľad vlastne jasné. Takže aj komplikáciu, aj komplikovanosť tých vzťahov, to bola tiež snaha v tomto seriálu ukázať. To se podařilo. Takže vím, že nám neřeknete, jak to skončí, ale trošku nás jako navnaďte na ten finální díl. Bude to napínavé do konca, musím povedať. Takže veľa ľudí sa tak ako keby sa snaží uhádnuť a pýta sa, že stane sa toto. Ja viem, že toto sa stane. Veľa ľudí mi toto hovorí. Ale nemôžeme prezradiť, naozaj nemôžeme prezradiť a konec koncov by to ani nebolo zaujímavé, keby ten divák už vedel, ako to skončí. Takže je to napínavé naozaj do konca, pretože ide o naozaj
ide o to dieťa, ide o veľmi to krehké stvorenie, ktoré nemôže ešte vlastne sám rozhodovať. Takže musí to rozhodnutie, musia urobiť práve tí dospelí a to je na tom to ťažké.